napsal, čo sa dá získať, už nekúkam na veci, iba cez výklad, no srdce je stokrát, trh mi letička, bož, debilo, Podrobrohu nám stojí Ivan Krošlák a jeho súperom bude v červenej časti plietky Oliver Kuzmický. Tak priatelia, dovolte mi, aby som pri tomto zápase podotkol, že ide o naozaj veľké nitrianske derby dvoch klubov. Sily si pomerajú Ground System Gym Nitra, preslávený naozaj skvelou zemou proti MMA BJJ Nitra, ktorý je takisto preslávený skvelou zemou, majú tam výborných zemiarov. Takže som zvedavý, ako sa tento zápas bude. Dámy a páni, začal nám tretí zápas dnešného večera v kategórii do 72 kg a vo kategórii JUD na 1x4 minúty zakázané sú údere do oblasti tváre a taktiež nielen strikingo, ale na zemi sú zakázané akékoľvek údery, skôr techniky, ktoré predstavuje umenie BJJ. Dovolte mi, aby som vám predstavil zástupcu, ktorý stojí pripravený v modrom rohu. Má 72 kg, reprezentuje Ground System Gym Nitra pod prácou trénera Matúša Arpáša a Erika Kováča. Má 14 rokov a jeho meno je Oliver Kuzmik, Ivan Krošlák. Sorry. Červený roh, 72 kg, MMA a BJJ Nitra, 15 rokov. Reprezentuje prácu trenéra Martina Minára a jeho meno je Oliver Kuzmický. Hlavným rozhodcom zápasu Daniel Čerpák. Takže Dano Čerpák nám bude rozhodovať nitrianske derby, ktoré sa tu práve teraz uskutoční. A ja som sám zvedavý, kto vyhrá. Ja teda sledujem oboch borcov od ich útlých začiatkov, pretože ako ortodoxný Nitrančan mám ich v meritku. Tak teraz som napätý a som zvedavý, kto si zoberie domov titul majstra Európy. V každom prípade videli sme teraz pekný push kick od Olivera Kuzmického. Videli sme, že Ivanko Krošlák s tým mal problém. A teraz už sa to snaží utiať na zem. Tak! A Ivan sa dostal automaticky do víťaznej polohy, ja len poviem, že v tejto kategórii vekovej sú zakázané údery do hlavy a preto sa vlastne v tejto polohe nie až tak často vyhráva a vidíme, že sa Oliverovi Kuzmickému podarilo pretočiť svojho supera. Na zemi je to o tom BJJ umení, ktoré je čisté tentokrát. A v oboch kluboch na obrovskej úrovni. Nitrianske derby, ako sa patrí, dva zemiarské kluby. Že teraz Dano Čerpák posiela Olivera Kuzmického do neutrálneho rohu. Asi tam prišlo k nejakému úderu. Teraz som nezaznamenal k akému a vidíme aj pod dole pre Olivera Kuzmického. Bol tam úder do tváre? Kopol ho na zemi, OK. Takže my tu máme nášho poradcu Martina Hrabovského, ktorý to videl. Takže prišlo k úderu, respektíve k kopu na zemi. To nie je dovolené v tejto vekovej kategórii a preto vidíme
pod dole. Celkom to zamieša kartami v prvom kole, pretože za mňa Oliver Kuzmický určite zobral to kolo zo začiatku k sebe. Sme na zemi. Krošlák v hornej pozícii, ale Kuzmický ho naozaj že s ľahkosťou vymostoval. Veľmi pekne Ivan Krošlák odhodil nohy Kuzmického a dostal sa k nemu do sajdovej pozície. Vy to na televíznych obrazovkách asi nevidíte, pretože v týchto prvých zápasoch máme len statickú kameru a máte to mimo toho záznamu. V každom prípade teraz sa snaží nasadiť Amerikánu. Ivan Krošlák Oliverovi Kuzmickému, to sa ale nepodarilo. Oliver sa z toho dostal a teraz vidíme klasickú fullmount pozíciu, kde sa snaží ja chalani presadiť tú svoju hru. Ako hovorím, no problém je, že sa tam nemôžu udierať do hlavy, to znamená, že tá víťazná pozícia pre nich až tak veľmi neznamená, pokiaľ sa nepokúsia nasadiť nejakú techniku, inak to rozhodca môže postaviť aj z víťaznej. Na druhou stranu veľmi dôležité asi pre rozhodcov, že sa do tej víťaznej pozície ten sporcov dostal, udržal sa v nej a tam sa počítajú aj tie sekundy. Určite áno. Pre bodových je to jasný signál tej ako keby dominancie v tom čase. Ale už sme opäť na nohách. Víťazná pozícia aj minulosťou. Ti tam chlapci urobili zmetky na začiatku, som videl, ti nastúpil Ivan Krošlák do modrého rohu. Ale bolo to nahlasené aj na zvuku, to znamená, že... Urobili zmenu, len nám ju nepovedali, no. A to nevadí, stáva sa. A potom je najlepšie, že naozaj čítaš tú kartu a tam sa dokážeš pomýliť v tom mene. Ja strašne nemám rád, keď sa pomýlim. Ja mám jednu jedinú výhodu, že ich poznám obidvo. Tak som vedel, že už... A pozeral na mňa ten Ivanko a hovorí, že... Robčo, toto no, asi nie, ja hovorím, OK. Bude mať úsmevnú spomienku. Ak sa stane majstrom Európy, tak určite mu to dobre prečítaš. Na druhú stranu je treba povedať, že naozaj dnešný turnaj je veľmi premenlivý a to nasadzovanie do zápasov prebiehalo počas dňa. Nebolo to počas na tú prípravu, čo znie je výhovorka, ale je to fakt. Boli. Ja zase musím povedať, že obdivujem všetkých, ktorí sa dajú do organizovania niečo takéhoto, ako sú majstrovstvá Európy, pretože keď si vezme, že mali viac ako 130 zápasov na turnaji, tak to je 260 ľudí. No a my sme teda videli jedno kolo, pretože tento zápas bol vypísaný na jedno kolo na 4 minúty. Robo už zisťuje bodový výsledok od bodových rozhodcov a uvidíme, ako tento zápas dopadol. Ale keďže sme tam videli bod dole, tak ťažko povedať, no, ako to dopadlo pri tom bodovom. Kategórii jud do 72 kg. Víťazí 3-0 na body a majstrom Európy sa stáva borec z rohu modrého Ivan Krošlák. Áno, ja mám taký pocit, že tam zauradoval ten bod dolu, pretože Kuzmický tam mal väčšiu prevahu na začiatku toho kola. Potom postupne Ivan preberal obrátky, ale Kuzmickému veľmi uškodil ten bod dole, ktorý dostal. Ale na to sú tu pravidlá, ktoré treba dodržiavať, takže verím tomu, že do budúcnosti si dá pozor, pretože vo finále majstrovstie Európy stratiť takto bod, to je proste niečo, čo nechceš. Niečo, čo si budeš ešte dlho vyčítať. V každom prípade verím tomu, že Oliver Kuzmický sa z toho rýchlo otrasie a že na svojej ceste za tým byť dámy a páni, úspešným MMA bojovníkom. Prvý zápas dnešného eventu
ktorý bude prebiehať v kategórii JUD do 18 rokov na 3x2 minúty do 77,1 kg do modrej časti klietky. Privítajme borca s menom Michal Vavroušek. Tak my sa poďme pozrieť do ďalšieho zápasu, v ktorom sa nám predstaví Michal Vavroušek za Penta Gyma Praha. Ešte len 17 rokov, mladý chalan. Sa nám predstaví v kategórii JUD A, uvidíme tri kolana po 2 minúty. Dôležité podotknúť, že ideme podľa oficiálnych medzinárodných pravidel IMF, teda pre nás Slovákov IMAF, je lepšie pamätateľné. Takže tí, čo máte naštudované z Mamalu alebo iných amatérských lig, tak viete, o čom hovoríme. No sa poďme pozrieť, ako nastupuje. Do klietky Michal Vavroušek. Vidíme v jeho rohu Pepa Krála, jedného z naozaj legendárnych českých trénerov. Ja teda musím povedať, že dnes to tu chalani od Pepu Krála naozaj ničili, likvidovali. Asi len jeden jediný zápas som videl prehratý. Michalovým súperom bude v červenom rohu zástupca bratislavského Gymu Chaos Marek Slušný. Vrátim sa k myšlienke, asi len jeden zápas som videl prehrať ich zverenca a musím teda povedať, že všetko sú to úctiví, vychovaní chalani. Je to zrkadlo ich kouča, ktorý tiež sa vie správať naozaj na svetovej úrovni a všetko toto presúva aj na svojich zverencov. Poďme sa ale pozrieť už na druhú stranu za Chaos Bratislava pod ďalším legendárnym trénerom. Chcem povedať, že zo Slovenska je to Poliak rodený, ale samozrejme on už je náš. Kamilko Čibinský. Ten priniesol dnes Mareka Slušného, ktorý sa bude chcieť popasovať v kategórii JUD A po váhe do 77,1 kg. O to stať sa majstrom Európy. A uvidíme, ako mu to pôjde. Dámy a páni, čaká náš čtvrtý zápas v kategórii JUD A do 18 rokov na 3x2 minúty do 77,1 kg o majstra Európy. Dovolte mi, aby som vám predstavil modrý roh. V ňom stojí zástupca, ktorý má 17 rokov. Reprezentuje Penta Gym Praha, má 77,1 kg a rovnako reprezentuje Českú republiku. Jeho meno je Michal Vavroušek. Červený roh, 17 rokov, 77,1 kg na oficiálnej váhe. Reprezentuje Chaos Gym Bratislava pod prácou Kamila Čibinského a rovnako Slovensko v tomto zápase. A jeho meno je Marek Slušný. Rozhodcom zápasu Pavol Trajlínek. Tak sa poďme pozrieť na týchto divočakov. Tí sa do seba pustili robo bez váhania. Iliov slovník si vyťahol teraz. Fajnový. Hej. Starí divočáci. Ja to sú mladí divočáci v kategórii JUD A. Aby ich to nestalo veľa energie, pretože ja si myslím, že už pri tých zápasoch, keď už u majstra Európy, už treba brať tak, že aj stratégiu treba nastaviť. Značne a hlavne sú to veľmi ťažko takticky rozhoditeľné zápasy, hlavne z toho dôvodu, že nemôžeš ísť úplne na hlavu. Som len zvedavý, že čo vidia televízni diváci, lebo statická kamera im veľa neponúka, len trvalú nášho zápasníka Mareka Slušného. Dostal som informáciu, že si budeme môcť vychutnať všetky možné uhly z toho zápasu, ktorý bude prebiehať až počas toho main eventu. No, tak už keď si načrtol, tak main event bude prebiehať na platforme
Joj Play, všetci, ktorí sa teraz... tej hlavnej karte. Všetci, ktorí sa dívate teraz na náš YouTube-ový stream, samozrejme 20.00 vás pozývame naladiť sa na Ale veľmi slušný podcast by som povedal, že... Áno. Úplne je to... My si môžeme aj vymýšľať. Ja som vždy chcel vyskúšať, aké... Alebo chcel som si to proste vždy vyskúšať, aké to je komentovať v rádiu. Ja, že pre nevidiacich. Nie, ja som začínal v rádiu, keď tomu dostaneme až, možno niekedy na hoteli. Prenosy, aj športové prenosy. Či? Nie. To je presne to, čo som vždy hovoril, že ak vieš komentovať v rádiu hokejové majstrovstvá, tak si... Tak si král. Poďme ale do zápasu, aby televízni diváci, ktorí teraz vidia pasovačku na potie, videli, že sa podarilo českému reprezentantovi toho slovenského stiahnuť, ale Marek Slušný sa snaží utrhnúť si pre seba chrbát svojho supera Michala Vavrouška. Pozri, tam je, bude pokus o armbar. Ale Michal Vavroušek celkom skúsenie bráni tú ruku. Neviem, aký máme teraz čas. No. Ale malo byť už... 2:44. Ale nemalo to byť dvojminútové kolo? 3x2. Neviem. Myslím, že... Rozhodcovia asi momentálne časovi neuvedomili, že máme dvojminútové kola. Neviem, ako budú... Predlžilo sa. Ako budú hodnotené tie ďalšie dve kola, ako budú časované. V každom prípade... Ono sa to občas stáva. Treba povedať, že títo rozhodcovia naozaj dnes sa šlapu na 100% od rána. Presne tak, majú za sebou za 2 dní 130 zápasov. Jej, Danek, to som... Ja som raz odmoderoval naozaj v Krtiši 42 zápasov, je to môj osobný rekord, takzvaný osobák. A naozaj už potom nevieš o sebe. Robi, ja mám rekord niečo cez 60 a mal som pocit, že týždeň nechcem vidieť klietku. Vôbec. Aj ľudí. Vôbec. Aj čokoľvek. Aj keď milujeme tento šport, tak aj my máme svoje hranice a hrany. V každom prípade tá hlavná karta bude určite veľmi nabitá. Áno, a moja hranica sa každým rokom znižuje, musím povedať. Ako starnem, tak sa znižuje moja hranica. Podľa mňa stále si mladý šuhaj, len máš iné priority v živote. Áno. Poďme sa ale dozvedieť od Martina Hrabovského, ako teda budú merané tie ďalšie dve kolá. No keď už sa venujeme tomu rádiu komentátorovskému umeniu, tak musím povedať, že Martin konštatoval, že to budú 2 minúty. Áno, Martin konštatoval, že pôjdeme ešte dvakrát 2 minúty, no tak si chalani v tom prvom kole dali viac, možno ani nevedia. Ten čas v tej klietke plynie trošku inak. Ja by som vedel určite, ale ja by som udýchaný sa dogrcal, tak tiež by som vedel. Ale toto sú mladé pušky, tak musia vydržať. Pekný round kick. My sa rozprávali práve o tom, že tie údery do hlavy tam nie sú a že sa nemusí spoznať úplne tá pravosť bojovníka za mňa, ale je to opak dobré, že určite sa aktuálne neatakuje tie najvyššie pozície s tými údermi a zažiješ sa tak pocit adrenalínu. Vieš, kedy môže byť problém, keď prechádzaš z disciplíny do disciplíny, akože keď prichádzaš z postojarských športov, kde tá hranica úderov do hlavy je trošku nižšia vekovo, tak potom prídeš do MMA a podľa pravidel IMF nemáš údery do hlavy, tak môže to byť pre teba taký ťažký prechod, ale musia si chalani zvykať, lebo aj jednotliví promotéri často majú rôzne pravidlá, aj máme tu 2 amatérske ligy, tie tiež majú rozdielne pravidlá, takže... Teraz mu dal chrbát zadarmo, Marek Slušný, slušne povedané. Pavrouček pracuje na klietke a môže sa to praniesť na zem. Misia tentokrát úspešná nebude. Marek Slušný sa dostal z tejto nešpinnej situácie. Však je silnejší, ale takhle.
Já už vidím Tomáše Kohouta, že se připravuje na to odklepat poslední 10 sekund, takže teraz to bude naozaj dvojminutové kola. Máme před sebou poslední 10 sekund, uvidíme, že či se tam podarí Vavrouškovi utrhnout ten takedown, ale asi se už v tomto kole nič nestane. Že by přece... Ej, toto nevím, či bude ještě započítané. V každém případě se mu podarilo doručit takedown. A my sa budeme spoliehať na tretie kolo. Ja tak jedným ľavým okom nazriem Maťovi Hrabovskému do scorekarty. A neviem, či môžem dať ďalší spoiler alert, ale máme to opäť na remizu u Martina. Neviem, ako ostatní bodoví rozhodcovia. Možno by stálo za zmienku povedať, že dneska tu máme až rozhodcovskú petoricu. V prvom zápase ste mali možnosť vidieť Rada Jonáša, vedľa mňa sedí Martin Hrabovský, je tu Paolo Trajlinek, Dano Čerpák a samozrejme stálica na poli rozhodcov MMA Tomáš Kohout. Toho môžete samozrejme poznať aj z postojarských disciplín. Aj komentovania UFC trojročného dokonca. Tak, tak. Už teraz to nie je úplne aktuálne, ale... Aj akože aj úspešný tréner, má toho dosť chlapec, ešte podcasty robíš, ak... Pekný pokus o takedown a zároveň pekne obránený od Vavrouška. No. Ej, tak toto som rád, že bolo vidieť na kamere. Marek Slušný, si myslím, že sa z tej situácie dostal hneď hore, ale bol práve on, ktorý padol. Myslím si, že lopatka by nás teraz okamžite si tam siahol po tú gilotínu. Z tohto nič nebude určite, nie je to dobre chytené. Ale pozri, silovo na to ide. Dneska som videl prechod z North-Southu do Anaconda Choke a ukončenie, naozaj profesorské na tomto turnaji počas semifinálových kôl. Marekovi chýbala tesnosť a kontrolárne submisie. Však bez väčších ťažkostí sa z toho dostal. Nechám prekvapiť. Martin to mal po prvom kole remízu, ja už vidím, čo zakružkoval, ale počkáme si na ostatné bodovacie lístky a pôjdem ohlásiť výsledok tohto zápasu. Takže dámy a páni, máme za sebou štvrtý zápas dnešných majstrovstiev Európy. No a víťazom v kategórii JUD A vo váhe do 77,1 kg a teda majstrom Európy sa po jednomyselnom zhodnotí rozhodcov stáva roh modrý Michal Vavroušek.
No a my sa poďme rovno pozrieť do ďalšieho zápasu, ktorý vypísali v kategórii UFB vo váhe do 70,3 kg, kde uvidíme jedno kolo na 4 minuty. Sa nám ako prvý v modrom rohu predstaví Amin Salgiriev. Dámy a páni, a do červeného rohu prichádza borec zo Slovenska, Jan Šírka. Pred nami piatý zápas dnešného finále majstrovstiev Európy. Poďme si predstaviť oba rohy. Začneme v tom modrom. In the blue corner, representing Champions Factory from Chechen Republic of Inkeria, 15 years old, weighs in 70.3 kilograms. Finalist from the blue corner, Amin Salgiriev. Na druhej strane v červenom rohu reprezentant Slovenskej republiky za MMA and BJJ Nitra pod trénerom Martinom Minárom, 15 rokov, 70,3 kg, finalista z Nitry za červený roh, Jan Šírka. Hlavným rozhodcom tohto zápasu Daniel Čerpák. Začíná nám zápas, ktorý po
hostia už zdrhli, tak prináša do hry aj čečenského zápasníka. Mamina Zagrieva. Neviem, či to bolo vidieť na kamere, ale Armin počas rozcvičky pred tým, ako som pozval jeho supera, tam robil taký rýchly sprov, že to sme ešte nevideli asi. Čečenci presne vedia ten boj veľmi rýchlo dostať na zem. A to by mala byť domena aj Zagrieva, ak sa baví o Čečensku. Je to jednoducho vrodená vec. Samozrejme, výšková prevaha na strane slovenského reprezentanta. Malo by to samozrejme hrať v jeho prospech, aj keď to ťažisko nižšie na strane Čečenca. A pri štýle boja Čečencov určite bude hrať v prospech Zagrieva. Amir je veľmi rýchly, to znamená, že Jan bude musieť reagovať skôr na tie prískoky svojho supera, na tie útoky, ale zatiaľ to robí veľmi dobre. Mne sa veľmi páči, ako Zagriev kombinuje to otváranie útoku. Naozaj je to nečitateľné. Teraz si mal možnosť vidieť, ako supera klamal pohybom ruky. A potom tam okamžite prišli tie low kicky. Ťažšie komentuje, naozaj zápas, nemôže padať tie údery, ale veľmi tvrdý low kick. Krásne do ňoho nabehol, to bol taký futbalový low kick. Ešte k tomu nazad, no. Vlastne je jednoduché trafiť. Veľmi rýchly je Zagriev. Musím teda povedať, že Jan Šírka má len jedno jediné kolo na to, aby presvedčil rozhodcov, takže by mal určite začať viac sa snažiť strhnúť si to finále. Presne tak, máš tam 4 minúty na to, aby si urobil všetko. George Tiber je práve tu možnosť sa poradiť s rohom. Chceš počúvať počas tých 4 minút všetko, čo ti povie. Aktuálne teda. Veľmi rýchle ten Zagriev. Naozaj sa ťažko Jankovi na to nejak úplne reaguje. Úplne, je to dominantné. O, tak teraz to pošmiknúte. Musí si dať ale pozor. Má dosť výhodu, že Zagriev má tie nohy naozaj kratšie vďaka tej výškovej nevýhode. A pri tom širšom chrbte Jankovom sa mu to ťažko bude robiť, ten zámok. Ale teraz naozaj, že to pošmyknutie využíva Janko pre svoj prospech. Ale Čečinec je naozaj na tej zemi šikovný. Pozri, oj! A mám pocit, že tam má tú hlavu v triangli. Má to aj zamknuté dokonca. No uvidíme, uvidíme, nakoľko má silu. Veľmi rozumne teraz sa z toho Jan dostal krásne. Zagriev sa snaží tam tie nohy znovu prekrížiť a zamknúť to, ale Šírka to celkom slušne bráni. Pozor ale na to, aby tam neostal v armbare. To už je opäť minulosťou a teraz poďme urobiť niečo v tej vrchnej pozícii. Komentovanie trošku tendenčné, taký patrióta. Je možno počuť, že fandím Slovákovi, nemalo by sa to diať. V každom prípade teraz Šírka má tú hodnú pozíciu. Vidíme, čo sa mu z toho podarí urobiť. Ale veľmi dobre ho Zagriev zviazal. Šírka by sa možno v tomto momente mal staviať a roztrhnúť tie ruky. Tu sa tento v momente podarilo. Oh. Snaží sa tam zobrať Čečencovi chrbát, ale ten ho krásne svýchol a je v hornej pozícii. No máme 10 sekúnd do konca tohto kola, jediného kola. A uvidíme, ako to bude nabodované. V každom prípade veľmi pekný, šikovný zápas. A my si počkáme na bodovacie listy.
Takže priatelia, máme za sebou aj piatý zápas dnešných majstrovstiev Európy. No a v tejto váhovej kategórii do 70,3 kg sa majstrom Európy XFC jednomyselným zhodnotením rozhodcov stáva Roh Modrý Amin Salgiev. No a my sa poďme pozrieť do zápasu, ktorý je vypísaný pod číslom 6. Je to kategória Jud B. Po váhe do 67 kg sa nám v modrom rohu predstaví Martin Ciriak. Začnem repovat ty koko, maj se na pozore. Dokáže vybuchnout a koukat z jíkou bez na dvore. Rozjebem ty bíču, uzerám už prvom kole. Zlaté Mercedes, síla, kouky, prachu, druhé boje. Snívám si o tu maketu, má teraz boje. Lakoste, Hugo Bossy a mrtvého Versace. Keď za ti nelubí, tak choj, má tere to bíče. Šukar, pala, nagelované a zlaté zuby. Velký pupek, baroká, ti dám do huby. Kopačky s diskou, koma, ostrý. Dámy a páni, a do červeného rohu prichádza jeho oponent Lukáš Mustafa. Priatelia, ja pevne verím, že teraz veľký krtiš bude fandiť tak, ako dnes ešte nefandil, pretože sa proti sebe po finále majstrovstiev Európy postavia tímoví kolegovia. Poďme si predstaviť v tomto zápase najskôr modrý roh. V modrom rohu domáci reprezentant Fighting Academy, veľký krtiš pod trénerom Pavlom Berkým. Ešte len 13 rokov, 67 kg na váhe za modrý roh a veľký krtíš, finalista z modrého rohu, Martin Ciriak! Na druhej strane takisto domáci reprezentant Fighting Academy, veľký krtíš pod trénerom Palom Berchim. O rok starší, 14 rokov, takisto 67 kg za červený roh, Lukáš Mustafa! Palo,
hlavou, neviem, ako budeš koučovať dva rohy, ale teším sa na to. Hlavným rozhodcom tohto zápasu je Daniel Čerpák. Ja som zvedavý, ako táto bratovražedná vojna skončí. Musí to byť ťažké v gyme byť kamoš, spárovať stále s niekým, lebo ste v rovnakej váhe, v rovnakom veku, tak asi často spolu spárujete a teraz zrazu ste vo finále majstrovstiev Európy. Už to taká sranda nie je, určite pre chalanov. No ale vidíme, že momentálne v tej výhodnejšej pozícii Martin Ciriak. Také zvláštne sa ale nedialo v tom garde a to sa Mustafa pokúsil pretočiť svojho supera, aj sa to podarilo, dostal sa do víťaznej pozície, niekoľkokrát sme už nespomínali, že táto víťazná pozícia ale až tak veľmi veľa neznamená v tejto kategórii, keďže sa tam nedá udierať do hlavy, ale vidíme, ako sa Mustafa pokúša utiahnuť guillotine choke. Sa to asi nepodarí utiahnuť. Ale podarilo, pozri, podarilo. Tak bolo to napokon dosť tesné, ale nečakali. Lukáš Mustafa sa stáva víťazom na guillotine choke v čase 1 minúta a 49 sekúnd. Rád by som povedal, že prvého kola, ale tak jediného kola. Jediného a napokon aj toho, ktorom sme videli submisiu, že nám si na vyhlásenie do strany Peťa. Takže priatelia, máme za sebou tento bratovražedný súboj z jedného domáceho klubu. Ja poprosím ešte raz veľký potlesk pre oboch borcov. A za vášho potlesku mi dovolte vyhlásiť majstra Európy v kategórii JUDB vo váhe do 67 kg sa v čase 1 minúta a 49 sekúnd na guillotine choke stáva Lukáš Mustafa! Priatelia, poďme na 7. zápas. Tento zápas je v kategórii JUD a uvidíme 3 kola po 2 minúty vo váhovej kategórii do 70,3 kg sa do modrého rohu postaví Adrián Kšen. Thank you.
gadgetový topor. Yo. Každý dávno pochopil, že já udávám štýl. Jak chcem robiť party za love a to je real. Nikdy som sa žiadnemu gačovi neprosil. Tak si pustí vůdej, keď si to nepochopil. Myslíte si, že to budem robiť podle vás? No a poďme si pozvať aj jeho supera do červeného rohu, ktorým je Lukáš Zubčák. Priatelia, poďme na to. Toto je 7. zápas dnešných majstrovstiev Európy IKFC tu vo Veľkom Krtiše. Poďme si v tomto zápase predstaviť najskôr modrý roh. V modrom rohu finalista, ktorý reprezentuje Gladiator s Team Gym Partizánske pod trénerom Marekom Herdom. 16 rokov, 70,3 kg na váhe za Slovensko a Partizánske finalista z modrého rohu. Adrián Kšen! A teraz sa poďme pozrieť na druhú stranu, kde už je pripravený červený finalista, ktorý reprezentuje MMA and BJJ Nitra pod trénerom Martinom Minárom. 17 rokov a 70,3 kg na váhe. Priatelia, za Nitru, Slovensko a červený roh Lukáš Zubčák! Hlavným rozhodcom do zápasu Martin Hrabovský. Martin Hrabovský sa hostí z pohľadu toho rozhodcovského slova tohto zápasu. Máme sme tu vydávať pozor na obidvoch porcov, pretože boli všetky pravidlá 3x2 minúty. Je časový limit, v ktorom sa bude bojovať. A treba povedať, že znova udierať ťa na hlavu. Krásny, krásny low kick. Bolo cítiť, že to má razanciu až sem. Toto už sú chlapci, ktorí v tej váhe majú nohy, ako keby išli o váhu k vyššie. Však sa snažil preniesť ten súboj na zem. Teraz sa mu to zakročenie podarilo. Vychádzame sa... Teraz sa pri klietke a vidíme to pekne z krátkej vzdialenosti. Videli sme tam malý náznak o Amerikánu od Kšena, ale okamžite to pustil, videl, že to nemá šancu potiahnuť a... ktorá aj bežne v takýchto pozíciách dokáže byť nepríjemná a
tak určite keď máš tie ruky vyšponované smerom hore, tie rebra sú natiahnuté a dostávaš tam tie pečiatky, tak ako nie je to nič príjemné. Vidíme tam pokus o armbar zo strany Zubčaka, ale Křen krásne tú ruku vyťahol a okamžite sa snaží Zubčak nasadiť triangel. A myslím, že sa mu aj podarí dotiahnuť, ak sa nezačne. OK, je to odklepané. Je koniec. Je to odklepané, je to dokončené. Takže víťazom sa stáva Lukáš Zubčak. Čas máme aký? Čas nemáme, ale zistíme na druhej strane z časomiery. Takže priatelia, máme za sebou aj 7. zápas dnešných majstrovstiev Európy XFC. No a víťazom v čase 1 minúta 36 na triangel a novým majstrom Európy sa stáva z rohu červeného Lukáš Zubčák! Dámy a páni, čaká nás spoločne 8. zápas dnešného večera, ktorý je v kategórii Youth a do 61,2 kg o majstra Európy organizácie XFC. Dovolte mi, aby som do modrej časti klietky pozval zástupca z Českej republiky, ktorého meno je Marek Macke. Slovenské farby bude v tomto finálovom zápase reprezentovať zástupca Drakula či Banská Bystrica, ktorého meno je Šimon Gombárček. Because I love you. 45 seconds you wonder who I who does.
Yeah, and it's way too far, gonna save this shit, I won't touch it. Back of a shotgun, brick kick back like buckets. Snapping the face in my circle like Kit Kat does. I can take a little bitch if I want to, yeah, but I doesn't. I just chatted that GC5, take a straight at the shot, take a lay to my house. They asked how the hell I made money, I couldn't even tell them, cause I don't know how. Turn it to beat till it blazing, yeah. Turn it to beat till it blown. You were too far gone, couldn't say that shit, so perk that, yeah, on the coast. I'm big though, yeah, you most. Can't even rock with it, you know the boss. I know I've been in this shit on my soul. And I go rock out of every show. You know my twin, you know my boo. Everywhere I go, I'm taking my pole. Yeah, we drippin', it's drip, that's how I know trippin', yeah. Slippin' on surf by day, could hold it, ain't no pissin'. Need to put everything on the line, wanna keep my end up missing. When you got a lot of money coming in, then you better start to be a tip, flippin'. Yeah, how did he does it? Stuck in the bitch, mixed feels, yeah, cause I love it. 45 seconds, you wanna do what, who does it? Yeah, and it's way too far, gonna save they said I won't touch it. Back of a shotgun, break it back like buckets. Snapping the face in my circle like Kit Kat does it. I can take a little bitch if I want to, yeah, but I doesn't. I just chatted that GC5, take a straight at the shot, take a bed in my house. They asked how the hell I made money, I couldn't even tell them, cause I don't know how. Turn it to beat till it blazing, yeah. Turn it to beat till it blown. You were too far gone, couldn't say that shit, so perk that, yeah, on the coast. I'm big though, yeah, you most. Can't even rock with it, you know the boss. I done invented this shit on my soul. And I go rock out of every show. Sme pripravení odštartovať zápas, finálový zápas o majstra Európy XFC do 61,2 kg. Dovolte mi, aby som vám predstavil modrý roh. V ňom stojí zástupca, ktorý má 16 rokov, reprezentuje Gorilla, MMA, Praha a Českú republiku. Pod prácou Pepu Krála má 61,2 kg a jeho meno je
Marek Macke. Červený roh, 16 rokov, 61,2 na oficiálnej váhe. Reprezentuje Drakula Čimpanská Bystrica a prácu Vladimíra Drakulu Moravčíka a Roba Deliča. A jeho meno je Šimon Kondárček. Rozhodcom zápasu Martin Hrabovský. Tak nám to Robo predstavil. Vy pri televíznych obrazovkách ste mali možnosť počuť údaje o obidvoch finalistoch, ktorí sú účastníci tohto zápasu po váhe do 61,2 kg. Máme tu pôvodné ťuknutie rúk a môžeme ísť na to. Tam na začiatku taký malý problém s chráničom na zuby. Áno, typovali sme, že či to je chránič na zuby alebo suspenzor. Bolo to chránič na zuby, ktorý sa nakoniec nenašiel. Tak ideme bez neho. Tak ideme bez chrániču. Zrejme nie sú tam údery na tvár, ale trážka hlava mi má môže spôsobiť problémy u dentistu. Akože keby tam boli údery na hlavu, rozhodca by to určite nepustil, tak veríme tomu, že chalani si dajú pozor na nejaké neúmyselné údery do tváre. Ale predsa len je to trošku výhoda na strane červeného zápasníka, čo má Kombárčeka, lebo predsa len to dýchanie bez chraniča je trošku iné ako s chraničom. Presne tak, to je veľmi dôležitý faktor, ktorý si teraz spomenul, to znamená, že kardio môže hrať v jeho prospech v rámci nielen prvého kola. 3x2 minúty tento zápas, je to predsa len súboj majstra Európy v takomto mladom veku, 16 rokov získať takýto prestížny. Ono to má dve roviny. Prvá rovina je, že ti to môže neskutočne pomôcť, odraziť ťa to v tej kariére. A druhá rovina, ak ešte nie si dosť psychicky vyspelý, až pred celom 16, tak ti to môže tak utrieť na hlavu, že ťa to práve môže zožrať. A ty musíš ten titul ako keby uniesť. Ale verím tomu, že dnes už to amatérske MMA na Slovensku je na takej úrovni, že aj tí kouči sa s tým vedia popasovať a že naozaj vedia tých svojich zverencov nastaviť. Ale vidíme teraz naozaj, že Marek Macke veľmi dobre pracoval na tej zemi. Pomasíroval tam Šimonovi Kombárčekovi tie rebra. Ja som to dnes už niekoľkokrát spomínal, prepáč Robi, že všetci tí zverenci od Pepa Krála sú naozaj tak neskutočne pripravení, že je ťažké cez nich prechádzať. Pražská škola naozaj kombinuje vynikajúco striking, wrestling a BJJ, majú na to množstvo priestoru, aj mladí bojovníci sa vyzápasiť a hlavne ak sú im odbory, borci z OKTAGONu, prípadne niektoré z UFC, že David Vožák tiež občas zavíta aj do Gorily spoločnosti Patrika Kincla, ktorí to nemajú ďaleko do Prahy. Trénujú. Či už je to primát, kde často vidíme Davida Kozmu, ktorý príde do Gorily na sparingy. No a ono úplne stačí, keď tí mladí chalani týchto velikánov MMA československého vidia v tom gyme a okamžite sa to mentálne nastavenie, tá motivácia niečo v tom športe dosiahnuť prehúpne na úplne iný level. Takže ono, verím tomu, že pri nejakých nácvikoch sa k ním nedostanú, ale stačí pritom z takéhoto velikána vo svete MMA a určite tomu pomôže. Poďme sa ale pozrieť do druhého kola. Tento zápas je vypísaný na 3 kola po 2 minúty. Krásny round kick, ktorý určite ubral Šimonovi Kombárčekovi. Kyslík z plúc. Krásne okopáva Macke svojho supera. Krásne naozaj. To nie sú len také vyhadzované round kicky, skutočne to je cítiť. Presne pod ruku. Veľmi pekný teraz sprow, ale Macke si to aj tak zobral na zem. Videli sme, že do toho takedownu nabehol naozaj rýchlo, ale Šimon Kombárček zareagoval. Musím ale povedať, že Macke ten takedown dotiahol. Už máme opäť súboj na zemi. Podobne ako v závere prvého kola máme Mareka Mackeho na vrchu svojho supera, na Šimonovi Kombárčekovi a uvidíme, ako dlho sa tam udrží, prechádza do sajdu. Nejaké bodiky tam Kombárček zbieral na tie rebra.
Mackého pěkně. Nemaha je určitě cítil na tomto zápase. Marček se snaží pracovat, ale velmi ťažko. Ta škola Pepu Krála je výrazná na těchto amatérských scénách a je dobré, že Pepa chodí na těto turnaje. Pozri se, žádný priestor nedává Macké v tom... Extrémně těsno. V tom pasování na zemi, žádný priestor mezi tými tělami, aby mohl mostovat. Bol tam zatlačený ťažisko nízko a teraz vidíme, ako Šimon Gombarček sa pokúšal nasadiť tie nohy vysoko a opäť, ale Macký si to krásne kontroluje, veľmi pekný výkon, vyspelý výkon na tak mladého chalana. Naozaj Macké potvrdzuje to, že škola Gorilla MMA valcuje oponentov na Slovensku veľmi často. Teraz sa podrieme na tie roundkicky, ktoré písali, ktoré robili svoju prácu, prenesenie ťažiska, zakamené boja na zem a reagoval Macké. Potrebuje v tom treťom kole predviesť viac. No tak za mňa zatiaľ určite obidve kola na strane Mackého. Neviem, ako to videli diváci pri televíznych obrazovkách, ale pokiaľ Šimon chce ešte niečo urobiť s titulom majstra Európy, tak musí zabrať. Má tam v rohu Roba Deliča, ktorý je naozaj jeden z top špičkových zemiarov na Slovensku. Tak pevne verím, že už keď ten súboj stále Macké bere na zem, tak Gombarček niečo vymyslí. Pohodne s Robom Deličom. Ja už vidím, že Gombarček má aj chránič na zuby, že predsa len sa ho podaril nájsť. Takže tá kardio výhoda už nie je na jeho strane. Vidíme, že Macké systematicky rozoberá supera. Na zem. Veľmi silový je Macké. Musím povedať, že tá silová príprava nebola podcenená. Teraz uvidíme, ako sa Gombarček z toho chrbta popasuje. Tejto kategórii je veľmi ťažké hodnotiť tie strikerské skúsenosti a práve ten štýl boja, ktorý je typický pre strikerov. Takže vidíme, ako Macké doladí aj túto časť. Áno, ono viacej viditeľné určite, keď kopú, pretože to vieš zhodnotiť okamžite pri tých úderoch do tela, nevidíš, či mu to išlo do ramena, či mu to išlo do vlaku. Toto stredné pásmo a teraz to tam vyplazilo. Ale nebol tam úmysel, takže... Nie, to sa stať môže, keď sa borec snaží zakryť často. Ale tak v strede stojí veľa skúsený rozhodca amatérskeho MMA Martin Hrabovský. Myslím, že by dobre videl, skúsený povedel, že to nebol úmysel. Máme pred sebou 40 sekúnd záverečného kola. Hrabov vyzýval rozhodcov k akcii, ale Macké nenecháva nič na náhodu. Naozaj veľmi dobre pracuje s tým ťažiskom. Zavrel svojho supera na zemi, ten sa snaží teraz využiť tú klietku a postaviť sa, ale krásne si ho Macké odtiahol, potiahol mu ten zádok bližšie k sebe a pekne mu masíruje rebra. Ale toto je tá cesta, ktorú by mohol skúsiť Gombarček, nasadiť tam ten triangel, ale Macké naozaj cíti tu. Marček, ako sme povedali, že kvôli tomu chrániču mohol mať viac kardia a mohol lepšie dýchať, tak v tomto kole môže vidieť, že ho Macké poriadne tlačil k zemi. Čo vám berie kyslík? A už mal aj chránič. Tam mám ešte aj strata. A ešte máme aj stratu. Asi tam. Že je to jasné. Myslím si, že ak to bolo v prvom kole 10-9, tak už to máme 10-8. A už v tej poslednej sekunde nebolo možné s tým nič urobiť. To, čo sme videli my tu v hale, to isté ste videli aj vy doma pri televíznych obrazovkách a mám pocit, že veľmi jednoznačne sa víťazom stane Marek Macké novým majstrom Európy organizácie XFC vo váhe do 61,2 kg. Yeah.
V 8. zápase kategórii judo 61,2 kg sa európskym šampiónom organizácie XFC stáva jednohlasným víťazstvom Marek Macke! Dámy a páni, dovolte mi, aby sme pokračovali v rámci dnešného eventu celkovo 9. zápasom, ktorý je vypísaný vo váhe do 77,1 kg vo svete MMA. Divízia známa ako Welter, ktorý je v kategórii juniorov. Bojovať by sa malo na 3x3 minúty, ak súboj nedospeje do predčasného konca. Dovolte mi, aby som do modrej časti klietky privítal zástupcu Champions Factory Viedeň a jeho meno je Angus Kumar. Angušovým súperom bude borec, ktorý reprezentuje prácu Martina Minára z MMA a BJJ Nitra. Jeho meno je Marek Čaniga! Dovolte mi, aby som vám predstavil modrý roh. 19 rokov, 77,1 kg reprezentuje tým Champions Factory Viedeň a
okrem iného aj rodnú Indiu a jeho meno je Angus Kumar. Červený roh, 20 rokov, 77,1 kg. Gym MMA and BJJ, gym Nitra, tréner Martin Minár. Pripravený bojovať nielen za svoj gym, ale i za Slovensko. Aktuálne v červenom rohu borec s menom Marek Čaniga. Rozhodcom zápasu Tomáš Kohout. Máme pred sebou ďalší zápas. Angus Kumar napísal krajinu, ktorú reprezentuje Indiu. Jeho naprotivok nitriansky odchovanec Marek Čaniga. Už sa do seba pustili. Teraz vidíme, že Čaniga odtlačil Kumara na pletivo. Krásne si ho zobral. Taký ten vemolovský takedown. Čo má ako signature move. Veľmi krásne si ho Čaniga zobral, Kumara pod seba a uvidíme, čo sa mu podarí vyčarovať z tej polohy. Čanigov prezentovaný aktuálne čistým spôsobom. Áno, no, ale tam, ale... tam pokus o Kimuru. O to Kimura. Keď sa podarí vyťahnuť Kumarovi do ruku, tak bude zle. A asi sa to aj podarí. Je to tam blízko, je to blízko, ale... Kde je on tá ruka? Musí Čanika dobre zapracovať telo. Ale už je tam naozaj, že kúsoček. Má to veľmi dobre chytené. No, toto vyhrá zle. Ale Čanika, to je silný chlapec. Pozri, ako to vrátil naspäť. Tak z tej pozície dostane ruku späť. Wow, tak toto, priatelia, ak máte doma voľné ruky a nejete pukance, tak klobúk dole, zatlieskajte. Veľmi krásne sa z toho Marek Čanika dostal. Paradoxne, Kumar tam určite minul kopec síl. Musíme povedať, že to mal veľmi dobre chytené. Toto ťa zloží aj psychicky, ak si už tesne pred koncom zápasu a super dokáže ho dole. No to väčšie šťastie, že sme na začiatku prvého kola, respektíve v polovici prvého kola. Ale wow! Klobučík dole. Nečakal som, že sa Marekovi Čanigovi podarí tú ruku ešte vrátiť. Dnes už sme tu videli naozaj veľmi vážne zranenie počas semifinálových zápasov, kedy museli nastúpiť lekári a priamo v klietke fixovať rameno zápasníka. Poďme sa ale pozrieť, ako sa darí našim dvom finalistom. Obaja zápasníci, prepáč, už dosiahli veľmi 18 rokov, vidíme aj diery na tvár. Takže my ako komentátori si môžeme povedať, konečne máme čo komentovať. V každom prípade, tu už sa pri tých horných pozíciách oveľa jednoduchšie prechádza do technik, pretože ak niekomu znepríjemňuješ ten život na chrbte tým, že ho biješ do hlavy, tak je to naozaj jednoduchšie prejsť do tej techniky. Je to tak. No a máme tu posledných 10 sekúnd prvého kola. Vidíme, ako to videl môj prisediaci bodový rozhodca Dano Čerpak. V každom prípade to, čo uvidím ja, o malú chvíľočku prezradím aj vám. V každom prípade veľmi dobre tam bol urobený ten pokus o submisiu zo strany Kumara. No a Dano Čerpák to vidí na strane Anguša Kumara. Prvé kolo z pohľadu Dana Čerpáka vyhráva teda roh modrý. Uvidíme. Asi áno, hlavne z toho dôvodu, že bol veľmi blízko ukončenia a to je to najpodstatnejšie pravidlo, ktoré rozhodcovia vždy najviac vnímajú v rámci toho kola. Určite, tú misku váh to nakloní určite v najväčšom meritku. A mal tam potom celkom slušnú kontrolu aj na tej zemi, takže... Veľmi dobrá práca, ale aj od samozrejme červeného rohu ja osobne očakávam. A zatiaľ sa mi zdá byť tento zápas skutočne tým najlepším, čo sme dnes videli.
Tak ono to je možno aj preto, že je to okorenené tými údermi do hlavy a už je to predsa len k tomu klasickému MMA, ktoré my poznáme aj tak. Z televíznych obrazovek, ktoré máte bližšie. Na druhú stranu som veľmi rád a to je, len ktorú sa netajím aj bežne v podcastoch, že som za to, aby sa mladí mládežníci do 16 rokov neudierali do hlavy. Absolutne s tebou súhlasím, Robo. Je to o tom ochrániť tých bojovníkov na tej amatérskej úrovni čo najdlhšie. A hlavne správne pripraviť na tie údery, pretože na to musíš mať nejaký skills, aby si dokázal tie údery prebrať, aby si dokázal. Víš, ja si osobne myslím, že na to musíš mať aj psychiku nastavenú, lebo nie každý v tých 15 rokoch je pripravený dostať úder do hlavy a môže byť aj talentovaný a môže ho to odradiť. Znova je to pokus o Kimuru. Takisto veľmi slušne nasadený. A odpoveď pustená, musí mať nabité tie ramena Marek Čalníka, že to udrží. Videli na svetových fórach, že sa dá super nielen ukončiť, ale dokonca aj vypnúť z tej spodnej pozícii, takže nevždy, pokiaľ si akože vedomý toho, čo robíš a máš dosť vysoké sebavedomie, dosť dobré skills, to musí byť nevýhodná pozícia, kde sa to bojíš. Felika sa snaží pracovať zatiaľ v tejto situácii. Kumar pritlačený hlavou smerom k klietke, nedokáže nohy dostať ani do nebezpečnej pozície, to znamená, že trebuje Čaniga stále udierať a ten dirty boxing dokáže robiť svoje. Robí dobrá práca. Je slovenský reprezentant a zástupcu nitrianského činu. Dobre si povedal, v tomto prípade to je slovenský reprezentant, ktorý hájí farby predovšetkým Slovenskej republiky v tomto medzinárodnom dueli. Ale je vidieť, že Ankuš, neviem presne, ako to vyslovuje, Kumar vie, čo robí v tej spodnosti. A teraz musíme pochváliť, naozaj dobrá práca, aktivita veľká zo strany Mareka Čalníku. Ukázal už dvakrát veľké srdce, kedy sa mu super z Indie pokúsil nasadiť Kimuru. Ja si vidieť, že v Indii Kimuru majú. Takže nepríde mi ako Ind. Takže na ten prvý pohľad. Ja som s tým celkom aj OK. Áno? Asi áno. Ale každý máme iného. Každý máme iného inak. Hej, na mňa by si nepovedal, že som ortodoxný Nitrančan. Prídeš mi na takého skôr Bratislavčana. Teraz Bratislavčani vybrujú Nitrančiho bratovka. No hlavne musíme tiež povedať, prečo si Nitrančan a nie Nitra. To je tiež dôležité. To je veľmi dôležité. My, praví Nitrančani, nikdy nepovieme Nitra. A viete, čo mám povedať hneď za tým? Nitran je, priatelia, iba saláma. Iba saláma, presne. Nezabúdaj. Nitran je iba saláma. V každom prípade, poďme sa pozrieť do tretieho kola tohto zápasu, ktorý je vypísaný na 3x3 minúty vo váhe do 77,1 kg. Ja teda za seba poviem, že to je moja najobľúbenejšia váha. Aj v podstate 77 je jednak dynamická a na druhú stranu už má aj silu. Už sú tam tie údery veľmi, teraz prekvitá i stredná váha, tá 84. Áno. A v minulosti bola najobľúbenejšia, vieme, kvôli komu. Conorovi a Khabibovi ľahká. Presne tak. Ale to súvisí asi aj s tou bežnou možno váhou bojovníkov, tých najviac borcov, ktorí vidíte, čiže asi sa točia okolo tej ľahké váhy.
No a my tu máme opäť scenár ako celé druhé kolo. Mareka Čaniku, ktorý sa snaží Kumara pretlačiť cez podlahu klietky až na podlahu športovej haly tu po veľkom krtiši. Mne sa naozaj páči Čanikov aktuálny výkon. Myslím, že v tom druhom kole asi to potvrdil aj teraz zápis zo strany Daniela Čerpaka, aby mal zvíťaziť Čanika. Áno, áno, máme to zatiaľ 1-1. Dneska sme už dokonca videli v semifinálnych zápasoch aj extra round, keď bola revíza po druhých rozhodcov a tí všetci to mali na revízu, čo je vzácna zhoda. Takže ja osobne na remízi v MMA veľmi neverím. To by muselo padnúť presne rovnako úderov, presne rovnako pokusov o tezniku, rovnaká dominancia. Presne ako remízi v basketbale, keď to trafíš, tak máš extra šťastie. Jedna z tých možností. Znova Čaniku v sajde pracuje, neustále sa snaží udierať. Zatiaľ určite jeho kolo. Toto kolo určite je. Takže aj zápas zatiaľ na strane Čaniku za nás osobne. Uvidíme, ako to videla z... Išiel som to povedať, že Peťo to vždy bude hovoriť tak, aby to bolo niekde viac v strede, ale ja vám to poviem, ja vám to poviem rovno, že je to za nás aktuálne Čaniku. A dobre, tak je to. Ja priznávam. Ja som inak tu vo Veľkom Krtiši asi pred 3 rokmi s Erikom Brezovským odštartoval anketu Erik vie, neviem, či teraz ešte používal v svojom podcaste MMA 3. Alebo či to má aký podcast? MMA 3. Tak sme ešte dávali tabúky a sme typovali zápasy, bodovali sme, ale som od toho upustil, lebo som nebol veľký prostý. Nešlo ti to, že? Akože niekedy triápam, ale málo kedy. Ale musím sa priznať, že nebol som veľmi presný a bol som stále presnejší ako Erik. Poďme sa ale vrátiť do zápasu, kde Čaniga naozaj kontroluje tu tretie kolo za nás, okrem prvého kola, kde teda naozaj tou submisiou, ktorú tam mal nasadenú, Kumar to kolo zobral na svoju stranu a teraz už asi týmto zápasom nič neurobí. Uvidíme, počkáme na bodové lístky všetkých našich rozhodcov, ale vidíte aj z reakcií Mareka Čaniku, cíti to víťazstvo, že u ňoho Maťo Minár to vidí úplne rovnako, takže asi to bude už len vecou formality, aby sme si to vyhodnotili. Ladies and gentlemen, we have decision on this fight. By unanimous decision and new champion of Europe is fighter from red corner, Marek Çalıga. Let me crash.
Takže dámy a páni, my ideme na 10. zápas dnešných majstrovstiev Európy XFC. A teraz mi dovolte, keďže ide o medzinárodný zápas, aby som prešiel do angličtiny. Let me introduce the blue corner. Štejfula Magomadov. Ladies and gentlemen, and let me invite his opponent, Adam Cich. Réalité, sans tabou, sans théâtre, le malheur des uns, c'est le bonheur des autres. Réalité, sans tabou, sans théâtre, le malheur des uns, fait le bonheur des autres. Paranoïa trahi par un apôtre, paranoïa trahi par un apôtre. Tant mieux si tu vas dans le même sens. Je remonte à bord du RSI, ça veut profiter de mon succès récent. Elle est vicieuse, elle est coquine. Je rallume le doré, je suis pensif. Mais c'est plan sous à mon plan seul. Les yeux plissés sous les glacis. Les grands hommes font des grandes œuvres. On dort tard, on dort peu, donc on est cerné. On finira parmi les yernés. De loin, les portes avaient l'air fermées. La haine se transforme en dalle, la dalle se transforme en réussite. Je cache ma peine, mais des fois j'ai mal. Un peu gêné, y'a tout le monde qui me félicite. Et Ego Gang m'a dit coffre, boss, vis comme un pauvre. Ne montre pas ta richesse, on fera les beaux. Quand y'aura plus rien à faire, les condés ont cramé la plate. J'arrive à 240, un flash, une cigarette. Tout seul je remonte la pente, et quand je serai tout en haut, je serai grimpé toute la bande. T'inquiète, on sait ce qu'on vaut, t'inquiète, on sait ce qu'on veut. Pas besoin de sucer des gourous. Pas besoin de sucer des gourous. Du sang pour la décoration. Ladies and gentlemen, this fight is gonna be 3 rounds, 2 minutes in a weight category 65.8 kilograms. Let me introduce the blue corner. In the blue corner is representing Champions Factory from Palestina, 17 years old, 65.8 kilograms, representing blue corner finalist from Palestina, Seyfula Magomadov. And his opponent, finalist from the red corner, representing Fantastic Armada from France, 17 years old, 65.8 kilograms, representing blue corner and France, Adam Cich.